taký pekný neskorý večer vám všetkým želám. Sľúbil som, že pridám ešte jedno video dnes živé, tak ho pridávam, aby som vám povedal, čo sa deje v parlamente. Tak máme to nočné rokovanie o odvolávaní vlády a ministrov tejto vlády. Taraba, Šimkovičová, Šutaj-Eštok, Šaško, Kaliňák, no je ich tam viacero. A dali rokovanie na celú noc. Je tam asi 61 prihlásených poslancov opozície, ktoré majú vystupovať. Môj taký predpoklad je, že nám to urežú ráno, že to utnú ako obyčajne. Idem do knižnice, tu je taký kľud. Teraz končí v rozprave Šimečka. Michal Šimečka končil. Mali sme asi 27 na ňo faktických poznámok, ktoré ste pani Kolíková, ktorá má 30 minút, takže celú noc to bude prebiehať, čo sa udialo v rozprave. Tam stále vyrušoval poslanec Blcháč, naozaj vyrušoval, s ktorým sa poznám. A ja som mu tam vzadu povedal, že keby sme takto my vyrušovali, tak hovoril som mu vzadu, ako ja som na nikoho nekričal Gašpar, že pán Pročko, dajte si kávu, čo zase vyrušujete? Blcháč predo mnou vrieskal, vykrikoval na Miša Šipoša a Gašpar, zase oni to takto robia, že napríklad keď sa tam ozvem vzadu, niečo poviem, alebo tak so mňa robia takého, že vyrušujem. To potrebujú, a čo majú iné povedať? Nekradnem, nekšeftujem, dávam im takú hustú polievku vyžrať, akú im nikto nedáva, takže toto robia. No a bolo tam také dobré, také faktické zazneli, že kde je vláda, lebo nikto neprišiel z vlády, nikto tu nie je, ani nesedí, ani nebudú sedieť, ale že sa vraj chlastá na úrade vlády Šutaj-Eštok, že má narodeniny, alebo niekde na ministerstve, že chlastajú, na internete sú už aj fotky z tej chlastačky, a nie sú tu, nie sú na odvolávaní, veď ako keď chcú rokovací poriadok, aby tu bolo slušnosť a aby tu bola teda príjemná atmosféra, tak veď na tom odvolávaní vlády by mali byť. My keď odvolávali vládu, alebo keď nám odvolávali ministrov, tak vždy tam bol niekto z vlády, vždy tam prišli a hovorili. No a krásne bolo, že Andrej Danko Sokolík tam nás upozornil, aby sme hovorili k téme. A ja som povedal, že Andrej, vy ste taký sokol, ale by ste sa lepšie pozreli. Počujete, oni ako naozaj majú všetko na saláme, ale prídu a Svoboda tam normálne chrúmal keksy. Keby sme my chrúmali keksy ako oni, tak ja si neviem predstaviť, že keby mňa zbadali, že by som tam jedol v tej sále. A jeho ani ho neupozornili, nič. Je to smutné, čo robí táto koalícia, ako ožobračuje ľudí a je to fakt smutné, ale zaznievajú naozaj také slova tam, že sa to blíži ich koniec a blíži sa ich koniec. Ja pevne verím, že ľudia vidia, čo sa deje, pre Boha, veď ako naozaj zobrali každému jednomu človeku, šetria na každému jednomu človeku, berú vám peniaze vaše a tie peniaze dávajú svojim ľuďom. To je neskutočné. Na každom ministerstve rabujú, kradnú a predražujú kšefty. A ľudia, tohto roku má byť najvyšší počet ľudí, ktorí padne do pásma chudoby na Slovensku. To je strašné. Fico sľuboval, že nezoberie žiadnu výhodu, ktorú naša vláda dala, žiadne bonusy daňové, žiadne prídavky, nič. Všetko zobral a dáva to svojim nohsledom. Taký krátky príklad, ako Bartek, 26-ročný Bartek má asistenta, ktorý si založil v Lani občianske združenie a tomu občianskému združeniu dali 10 miliónov. Dali Bartekomu asistentovi 10 miliónov. Keď sa neboli ozvali, to je katastrofa. To je katastrofa. Plno Slovákov si nie je predstaviť ani 100 000, ako vyzerá Bartekov asistent, dostal 10 miliónov. Ale samozrejme, že sme sa ozvali, že sme to rozprúdili a to je dôležité. Dôležitá je aj naša aktivita, lebo iné nemáme, len možnosť rozprávať a ukazovať. A to ich strašne štve. Strašne. No a ja, Ježiši, Michalko včera porozprával, to si ešte pridám video, že zákon idú robiť kvôli Pročkovi, lebo nechcú byť Pročkov v parlamente. Ja keby som sa tu trhal v tomto parlamente, stokrát som oľutoval, že som tu, ale stokrát som si povedal, že chvala Pánu Bohu, že som sa aspoň dozvedel, že tu sa dá byť aj s čestnými ľuďmi a
na Slovensku je pre mňa viac čestných ľudí. Žiaľ Bohu, vládnu nám zlodí, kšeftári, podvodníci, rodinkári. Ale aj to sa zmení, aj to sa zmení. Čiže v parlamente rokujeme dlho, celú noc budeme rokovať o tom odvolávaní vlády a ministrov. No a ja vám želám pekný večer, pokojnú dobrú noc. A ja som sa ešte takto vystrojil, dal som si tričko, kvôli ktorému vyhodili Miša Šipoša a tu som si nalepil nálepku. Zatiaľ ešte môžem mať tú nálepku, za toto ma nemôžu, mám sako, tričko môžem mať a sako. Keby som nemal sako na tom tričku, tak ma Gašpar dá vyviesť s pištolníkmi. Ozaj, ochrankári všetci dostali sluchatka, všetci ochrankári majú, sú pohotovosti, ostré náboje pripravené. Strašne, čo robí táto skorumpovaná banda. Pekný večer.